autá, strieľanie, hamburgery, akcia a ešte oveľa viac v dnešnom dieli z Far Cry 5. Dámy a páni, vítajte pri druhom diele z hry Far Cry 5. Odstáme sa tu v lesíku, kde sme včera skončili. A máme tu aj nejakú misiu. Oslobodite Dačov ostrov. Máme oslobodiť Dačov ostrov. Je tu podľa mňa nejaký tábor. Áno, tábor tu je nejaký svatyne, kam ideme oslobodiť. A snáď potom bude Dač šťastný. Snáď nám potom dá už nejakú ďalšiu výbavičku. Nejaké pištolky nové, alebo nejaké hračky. Na ktoré sme to čakali. Skoro ten rok. A, už ma videl, typek. Takže koľko ich tu je? Neviem, či sa vyťahuje foťak. To ešte neviem. Bčkom asi nie. Nkom asi nie. X-kom tiež nie. Neviem. Aha, Y-om. Dobre. Takže máme tu koľkatých? Troch. Dobre. To nie je až tak veľa. Natišana to asi nedám. Nechce sa mi momentálne. Nemám chuť natišana. Toho prvého ešte áno, ale tých ostatných vers. Viete čo? Vôbec. Down. A ešte ďalší dvaja ostávajú. Už iba jeden. Ale nie, došli mi náboje. Tak poď sem. Neba si dám takto na ferovku prehľadať. Čo to je? Vezmete do ruky hádzací predmety pomocí kolečka výberu zbraní, podržením Q a výberem pomocí myšky. Stisknutím kolečka predmet hoďte, podržením kolečka predmet pred hodeným podržte. Nájdete hádzací predmety a výbušniny u mŕtvol nebo v kontejnerech. By the way, takéto koliečko, ako môžete vidieť, naľavo sa dá nastaviť. Ale ja som si nastavil takúto mriežku, mne to viacej vyhovuje. Čo som ešte videl, že si môžem aj prenastaviť ten crosshair. Nebudem to mať takto dole. Ale budem to mať normálne v strede obrazovky, ale mne sa to viacej ľúbi takto, tak si to tak nechám. Aha, AR-ko. No konečne nejaká parádna zbraň. Už mi ani Dač nemusí nič dávať. AR-ko, už mám všetko, už mám. Kde to mám oslobodiť? Mám potom nejakú buchloň alebo čo? Kde to mám oslobodiť? Čo mám na toho streliť? Počkaj, tak to idem ďalej radšej. What? Aha. Chce prehľadať. Aha. Takto som to mal oslobodiť. Sa nevysvetlili. Ach, ja som blondiak. Prehľadať. Čo už, no? Čo už? Dobre, čo ďalej? Oslobodil som, nie? Dačov ostrov. Či ešte niečo tu je? Odboj. Tu je asi všetko. Naboj ani nenám. To není dobré. Čo ešte? To som oslobodil. Tu už asi nič není. Tak asi padáme za Dačom. Ja to sa zle vyslovuje Dač. Nemôžem mu dať nejaké lepšie meno. Ferko alebo tak. Takže toto ešte prehľadám. Už nič. Presunite telo, to je všetko. A lopata. Ďalšiu lopatu som získal. Čo som získal? To som nechcel. Lopatky. Lopatku, pipeku a ešte holú ruku mám, čo? Áno. Dobre, ale berem si arko do ruky. A ideme za tým Dačom. Ak to správne vyslovujem. Mám nejaké Včko, ale to je asi West. A nie, tu mám nejakú kampaň, alebo čo mi to tu ukazuje. Tak ideme za výkričníkom zeleným. Dem, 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 dem. Ideme za zeleným výkričníkom. A ten výkričník je tu dole. Čo tam je? Že by ďalší vandráci. Vidláci. Čomu to tam robíte? Necháte ho na pokoji, civilizovaný človek. Vandraci jedni. No, promluvme si. No, díky. Takže v Boathouse sú nejaké skvelé hrasičky. Turn the favor.
OK. Žoldnéři, příběhová mise. OK, tak jdeme na příběhovou misi. Tu si můžeme někde vyskočit. Jako v jiných pár krajoch. Nesmí chýbat ani v peťke. OK, pojďme na příběhovou misi. To je nějaký diamantík, nevím, co to znamená. Diamantík. Jde sa mrknúť na to. To je asi ten obchod? To je ten... Áno, to je ten boathouse asi. Nie. Skaz od prepera. Nazdar Majku. Snažil som sa dostať do podzemí z kšíše, ale prasklo pod šuby a všechno bylo zatopené. Netuším, kolik vecí pôjde zachrániť. Chteli ste vodu vyčerpať, ale čerpadlo nepojede na vzduch. Vím, že vypínač je v lodenici, ale tá je známčená. Nechtěl si mi klíč, takže to nechám na tobě. Garant. Já je tam a čeština, to je hrozné. Já nevím, či to je po česky. Ospravedlňuji se, ale fakt. Já se snažím. Dáme si takú challenge, ľudia. Do konca série tejto hry sa naučím po česky úplne hovoriť, aké by som bol Čech. Interakce. Čo tu je? Toto asi není hlavná úloha. Či je? Nejde. Nie je. Ale môžeme sa pozrieť. Čo tu je? Preskúmavame, jak potapači. Zjať môžem všetko, asi nič. Nič som tam nenašiel. Čo tam mám nájsť ešte raz? Nič som... Čo tam mám nájsť? Tu je niečo. Ale to asi už mám, ne? Aha, vzít. Peniaze. Prachy. A to je všetko. Tak plávame na povrch. Plávam hore. Tak. Dobre. Som sa aspoň umokril. Silver Lake Boathouse, okej. Okay. Tu sú nejakí vandráci ďalší, ale najprv sa pozriem sem. Či tu je nejaký loot, alebo niečo. Či tu je niečo polútiť. Dobre, tuto. Také munice do pušky, super, mám. Zamčeno, potrebujete klíč. Kde zoberiem ten klíč? To ma zaujíma. V oblasti prúskumu, To asi pôjde až inokedy. Asi nie teraz. Nejde to. Nemám klíč. Tak idem k tomuto boathouse-u. Vyslobodí tohto typka. Nechaj ho na pokoji. A ďalší tuto. A neskapal. Nezdechol. Taký Iron Man. Počúvaj. Plávaj, plávaj, plávaj. Plávaj, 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 rýchlo. Kde je? Kde je typek? Tu je. A to je typkyňa dokonca. Počkaj, tu polútim. Spolutujem. A tu ešte jeden. Týpek. To je plno, zase plno, zase som plný. Vstávaj, chlapče. Rukujem mi bylo oslobozeno. Rukuj mi, nerukujem mi. Či? Arko mám, všetko mám. A to je môj. To je dobrý. Dobre, čo ďalej? Musím nájsť ten kľúč asi pravdepodobne. Takže hodím tohto do vody aspoň, sa zabavíme trošku. Plávaj. Čo? Plávaj, chlapče, čo tam robíš? Te kopnem do hlavy. Okej, kopol som do dreva. Si, prdio, to taká grafika nádherná. Som si pekne skočil šipku do vody. Ako Michael Phelps. Čo tam je? Počkaj, ja sa pozriem na ten kľúč. Ešte tu niekde nebude ten kľúč. Pouzdro. Tu na streche je už asi nič, čo? Nenašiel som ten kľúč. Dobre. Mám si tohto najmuť. Ale najmä si ho len, ak má ten kľúč.
Inak si ho nenajmem. Sorry, chlapče, ale no. Sorry. Kaž, nemám ten kľúč stále. Nenašiel som ho. No nič, chlapče, už budem za tebou. To bude taká zmetková epizóda. Neviem nájsť kľúč. Ale čo už, nie každý vie nájsť všetko. A všade. Jupú, Geronimo! Dobre. Už som tu, chlapče. Čo potrebuješ? Nejaké peniaze? Erko, najmout. Vojáka som si najmal. To som rád. To som veľmi rád. Samozrejme, že si s nimi nebudeme zachádzať v rukavičkách. Poď za mnou, chlapče. Poď. Ich rozkosíme na sračky. No, bež. Si smutný G svému Joldenerovi prikážete, aby sa přesunul na označené místo. Si smutný G prikážete svému Joldenerovi zaútočiť na zámeženého nepřítele. Pokud vás Joldener nebude spozorován, bude sa držať v utajení. To je dobre. Dobre, ďakujem, niečo nové ste ma naučili. Najprv koľko ich je tu? 4 a 5? 5? 5? Jaj. Dobre, no moc ich tu není. Poď za mnou, chlapče, jeme najprv tak na ninju, na tajnáša. Potom zaútočíme, keby niečo. Alebo ešte čo? Ty si zober tohto prvého. Ale nie, nestrieľaj po ňom. Dobre, to je jedno. Akcočka musí byť nejaká. Kokos, jemu to ide lepšie ako mne. Táto hra. Nie, nezomieraj. Ešte jeden, tuto chce niečo. Kosačku z Malfieldu. Tu máš kosačku. Čo s týmito? A ďalší. Bum. Yes, oslobodili sme nás prvý tábor. Juhu. Prehľadať. Samý zmetok. Čo sú to také halucinácie? Sa mi točí hlava? Ty si v pohode, chlapče? I know, that was too close. Idem. Aha, tu je nejaký typeček. Čauko. You're welcome. No stávaj, chlapče, stávaj. No čo, ako sa máš? Pokesame? The cult's been creeping around the island for weeks. Looks like they're trying to set up a base of operations at the old ranger station. Nie, že vyzerá to tak je. Povieš niečo iné? Dobre, to som rád, že mi ďakuješ. To je žzít. Nejaké peniaze, tu nechal nastále peniaze, už sú moje, chlapče. Toto nerob, ak nechceš prísť o peniaze. Číst. Svatenie sekty. Žatva započala. Otec nám prikázal stýčiť týto svatenie v celej oblasti a šížiť tak jeho slovo. Jakmile bude dílo dokončeno, žičníci sa pokúsi znesvietiť. Musíme títo svatby za každou cenu ochrániť. Títo svatine sme postavili, aby tady i všude inde mohla zapustiť kožený a vzkvetáť, to počujem prvýkrát, otcová moudrosť pro rajskou bránu. Okej, svatine. Okej, kam ďalej ideme? Tu máme ešte nejakú bedňu, alebo čo to je? A som plný. Jak sa vyprázdnim? Môžem sa tu nejako vyprázdniť? Inventár. Nejaké vety tu môžem vyhodiť? Asi niečo. Nie, seznam. Poslať späť, tu nechcem. Aha, tu máme asi tých Guns for Hire a Thanks for Hire. Naši kamaráti, ktorých si potom neskôr domkneme. Rozumiem. Denník. Odboj. Dutch's Island sledovať. To asi nejaké misie, alebo čo, ak tomu dobre rozumiem. Dobre, kam máme ísť teraz?
potopený poklad. Ja mám tam nejaký nájsť kľúč, podľa všetkého. Dobre. Ideme tam asi naspäť. Nájsť kľúč. Alebo... Neviem, čo tu mám vľavo hore, to modré. Čo to znamená? Absolutne neviem. Strieľa niekto? Sa mi nás dalo. OK, tak ideme tam. Ale táto grafika je neskutočná. Tento lesík. Tie reflexie. Nádhera, neskutočné niečo. No kde to je? Asi idem zlou cestou, čo? Mhm. Aha, to je misia, to je normálna, že je misia. Utopený poklad. Aha. Bežím, už bežím. Už tam budeme 50 metrov. Už tam skoro sme. Už tu som. Dobre, no ale... Ale ja ten kľúč asi nemám stále, čo? Nemám kľúč. Nemám kľúč, nedali mi ho. Čo teraz? Keby tu niekde bol hore? To by bola asi veľká náhodička. Ale môže tak byť. Nemám ten kľúč, čo spravíme? Neviem. Nemám tu niekde tu nájsť ten kľúč? Tuto niekde. Kde mi to písalo? Nemá to tu niekde nájsť. Zapni to svetlo. No. Niekde ten kľúč. Počkaj, nevyruším a kľúč hľadám. Dobre, nevie dýchať pod vodou. Počkaj, ale ešte raz sa pozriem pre istotu. Na tu hrá nejaká fajná hudbička. Snáď nedostávam copyright strike, to by som nerad. Neviem ho nájsť ten kľúč. Neviem ho nájsť, ľudia, prepáčte mi to. Tak poďme ešte oslobodiť túto. Tento tábor a potom sa vrhneme na tento. Čím oslobodíme celý ten ostrov. Snáď. Hudbička nám hrá, fajne. Rangerská stanice. To je rangerská, ja som debil. Rangerská. Okej. Okay. Tam je jeden. Dobre. Potichu. Skúsiš likvidovať všetkých, chlapče. OK, tak asi nevie likvidovať potichu. Tak mu pomôžeme. Jež taký začiatočník. Ej, rangerská stanice, osobodzeno. Neodhalen. Iba jeho odhalili. Vychutnáme si krásnu animačku. Silver Lake Station. Money, rukojemní bylo oslobodzeno. Rukojemní, prečo to čítam rukojemní? Také money. Podívam sa na samozrejme, ukážem akú mapu som zobral. Odboj. Ráno tu fajná hudbička, ako som spomínal. A mobil. Hey Lance, I'm not sure what to advise. The seeds don't have any claim to the property. The station is built on federal land after all. But if their people are traipsing around the area and what did you say, taking measurements and such? Anyway. Those folks from Eden's Gate could potentially be charged with trespassing. I know they're kind of weird and unsociable, but I think if you give them a harsh word and a hard stare, they'll back off.
Dobre, díky za info, chlapče. A tu sa je to hra, tá hudbička. Môžem to vypnúť? Asi nemôžem, hra mi to nedovolí. Nevadí. Chlapče, čo ideš za mnou? Dennis Smith. Dennis Smitha tu máme. Dennisa Smith, nie Den. To je jedno. Dennis Smith sa volá, nebudem to skloňovať. Keď to si vypnem a ideme... Keď tu máme... Síle mise, ale ja chcem ešte zničiť toto. To bude trošku dlhšia epizóda, ako ste možno čakali. No, tak primeraná môže byť. Lebo je to viacej akcočky ako včera. A žralok alebo čo? Som tam videl. No plávaj, plávaj. On pláva za mnou? A on pláva rýchlejšie než ja? To je možné? Ty cheater! Toto sa nerobí. Toto sa nerobí. Čo? Kto je over there? Dennis Smith is over there. Okay. Čo tu je? Čakaj, toto polútim, ak môžem. Nemôžem. Ty kokos. Čakaj, na tiša nájdeme. Ľudia. Takže jednu som zneškodnil. Prohľadať. A druhý kam zmizol? Hello, tu si. Ty čo tu robíš? Nech sa tam slačil C-čko ešte, že... Sú taký rýchly a obratný. Okej, okay, ešte niekto tu je? Tam je ešte jeden. Ešte za tým sa preplížim. Dáme to natíša na toto. A možno aj nie. Tak aspoň takto likvidačku mu dám. Parádne. Mu odkopnem zuby. Bum! Michael Bay sa činil, určite. Prehľadať. Dobre, už asi nič sa nedá prehľadať. Ešte maximálne tento. OK, OK. A ideme na hlavnú misiu. OK, už sa tu nachádzame. Mám aktivovať veš. Vežičku mám aktivovať, ale čím? Nemám vysielačku ani nič. A bránička. Sa to nejasnú bráničku. Niekoho som to počul. Alebo sa mi to iba zdalo. Nie som si istý teraz. Až. Nemám kľúč. Ach, nemám kľúč od ničoho. Tak aspoň viem šplhať po rebriku. Šplhaj chlapče, šplhaj, šplhaj. Si kokos. Tá grafika. Není to nádhera, ľudia? Není to nádhera, toto. Okej, okay, ideme ďalej. Vstúpame výš! Okej, okay, druhé poschodie a ešte tretie. Makaj, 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 šlap. Šlap. Nech to je rýchlo za nami. Snáď sa môj charakter nebojí výšok. Takže to už by sem asi neliezol. OK, niečo som zapojil alebo vypol a neviem absolútne čo. Snáď to nevybuchne. A to začal nejako kývať. Začínam bať. Dačo ostrov sme osvobodili. OK, otvoril som si mapu, no a čo? Čo mi tu chceš ukázať? Ty kokos ľudia. Taken everything in the name of the cult. Food, supplies, and worst of all, he
baseball. I'm picking up plenty more calls all over the county. I'll keep you posted on anything that'll be useful. Čiže nám vlastne hovoril to, že táto mapa je rozdelená na tri veľké časti. To Jacobova oblasť, Fates oblasť a Jonesova oblasť. Ešte to Fates sa strašne zle číta, to meno. OK, a neviem, či môžem ísť hocikam a začať misie, alebo mi to hra udelí, že kam mám ísť ako prvé. To neviem. OK, samozrejme, že použijem toto. Aká nová správa. We are all sinners. Every one of us. You, me. Even the father knows deeply of sin. It's a poison that clouds our minds. What if I told you you could be free from sin? What if I told you that everything you ever dreamed could come true? What if I told you that everything could be overcome if you embraced an idea? That freedom from sin can come from the power of just one word. Must be redeemed. If you're watching this, know that you have been selected. You will be cleansed. You will confess your sins, and you will be offered atonement. Don't worry. You don't have to do anything. We'll come for you. Welcome. Eden's Gate. Sladké rečičky. Vyzeralo tako dobrá reklama. John C. has got your partner Hudson. She's in a world of shit, kid. You gotta get going. Čiže má našu partnerku. Neviem, ako sa volá, ale to je teraz asi nepostatné. Falls End, Pšibiehová mise. Okej, okay, tu mám nejaký nakladák. Lov vám umožní zbírať kúže a návnady. Návnadu vyberete pomocí kolečka výberu zbraní. Hodem pomocí kolečka na nejaké místo. Přilákate dravce, ktorý zaútočí na nejbližší kožist. Zabijete li zvížata chladnými zbraniami či šípy, získate navíc návnady i kúži. OK. Nejaké nové položky boli do inventára pripravené? Aké? Teda pridelené. Aha. Taká vybušenie. OK, bomba. Bomba. Molotov. Dynamit. Granáty a nejaká návnada. Radšej tuto nejaké upínáky. Nejaká mapa a klíče. OK. OK, na čo teraz to mám nastúpiť do tohto kamionu? Či čo? Nie, interakce. Aha. Čo tu je? Yes. Last. A bejsbolka. To berem radšej bejsbolku. Pom. Aha, dobrá výmožnosť. Dobrá, čo je tu ešte je? Ešte čo? Číst. Žalostný příběh.
Maminko, prosím ťa, nežíkej to na mne tátovi. Nechápu, jak môže poslouchať toho hajzla otce Josepa. Chce sa snad přidať k tým sklízecím skupinám a ja nevím bojovať s našimi sousedy. S Jackem sme sa usadili tam u Regnárske stanice, kde v loni pracoval. Sme v pořádku, chceme sa vzít a zašiť opravdový život. Ozbrojení lidi z rajské brány sú všade. Dávej na sebe prosím pozor a snaž sa přivieť státu k rozumu s láskou. Mona. OK, takže sme čítali, že nejaká baba Mona má problémy s jej tatkom, že počúva toho Josepa, čo sa jej vôbec nepáči a neverí tým jeho kravinám. Taká interakcia, čo som to urobil. Neviem, aha. Asi som to zatvoril. Dajte mi sekundičku. OK, som späť. OK, a ideme na tú hlavnú misiu asi. Čo? OK. Grafišo nádherné ako vždy. Čo tu je? No, promluviť si. Nechcem to robiť, neboj. OK, tu máme asi tú misiu. Neviem, či to ona, alebo to je iba nejaká vedľajšia. To ešte neviem. Ale nie, inventár, mapa. Dobre. Koloniár. Koloniál. OK. Tak neviem čítať, ako sme si všetci všimli. A nevidím tú hlavnú misiu. Tak či? Tu nemá byť aj hlavná misia? Dobre, čo? Ja by som chcel Boomera. Ja si ho objednám, pani, viete čo? Ale neviem, tá je hlavná misia. Dobre, nebudem to riešiť. Keď tak, tak budeme tu nejakých 5 minút naviac dneska. Okej. Okay. Vyzerá to ako... Čo tu bolo? Bolo tu nejaký loot? Zid. A lupina. Taký lupiny tu mám. Nechcem lupiny. Ja si musím kúpiť jeden shoulders. Keďže. Obchody a peníze. Nie sú k dispozícii obchody, kde môžete nakupovať a prispôsobovať zbrane, doplňovať munici, prodávať kožisti a mnoho ďalšieho. Nové zbrane budú odončené zároveň s tým, jak budete zvyšovať úroveň odboje v každej oblasti. Peníze môžete získať odončením vedlejších misií, nachádzením trezoru a prodejem žijetí kúži a ryb. OK. Obchodovať, samozrejme. Čakajte. A čo mám čakať? Aha, takto oblečenie, munice, zbranie. Predať korisť. Tak najprv si predám korisť. Predám. Predáno, super. Šibrne. To nebudem kupovať. Samozrejme, že nebudem. Ukáž predmety nejaké. Aha, to je nejaká lekárnička, vesta. Hádacie nožiky a tak blbotinky, hráčučky. Takže oblečenie. Oblečenie, ukáž. Pozrieme sa na nejaké oblečenie. Nejaké outfity. Tá vesta, tá bunda vyzerá celkom pekne. Aj toto. Ukáž, aký Schumacher. Aký Schumacher Ferrari. Toto nevyzerá zle. Ukáž, horný časť tela. Táto je pohode. Takto drevorúbač.
dáme diel, kde budem zabíjať ľudí iba zo sekerov a budem sa hrať na drevu rubača. Ak tu samozrejme je sekera. A toto je z Far Cry 3. Vás. Toto je Flo. Dobre, toto Pagan Min nás není. Okay. Taká referencia na štvorku tu asi není. Dobre. No nič, alebo že by tu bola niekde ešte. On mal také sako ružové, ak si pamätám. Nie. Áno? Áno, mal také ružové sako. Okulárky nejaké parádne. Toto sa tam prilba, budem tu umbehať ako keby som hral Easy. To nechcem, rukavice. Predajú nám nejaké fajné rukavice? Myslím, že lepšie rukavice ako mám ja, tu nemajú. No, ono tak tieto, alebo tieto. A to sú také ninjovské, také HAJA! Takže oblečenie nejaké ninjovské tu nemajú? Aby som bol za ninju. To asi nemajú. Škoda, nemajú tu ani nič skap... Ej, toto by som si mohol kúpiť. To je taký ni... ale to je taký vojak, to ani nie je ninja. To je vojak. No nič. Dobre, ďalej tu máme muníciu, tu asi klasická munícia. A zbrane. Ešte tu majú... Nie, zbrane. Lopatka, táto sa mi veľmi ľúbi. Toto si kúpim. Optimista. Dobrý názov. Tak doporučené. Tu máme SA-50, svobodný stát z Far Cry 5. Z Far Cry 4. Ale nie sú toto len skiny? Sa mi zdá, toto sú len skiny, ale toto je krásny skin, toto je nádherný skin. Čiže nie sú to skiny? Až upraviť. Nie, nechcem to kúpiť. Nechcem kúpiť, ale pozriem ako to vyzerá. Čo to je dobrý scope? Ale toto je dobrý scope. A tento ACOG. To je nejaké tlumiče. Nejaký zväčšený zásobník. Nejaká skin. Šestiny. A toto ja chcem vidieť. To je iba skin. 6, 4, 5, 8, 5. Čakať. 6, 4, 5, 8, 5. To je čisté iba skin. Dobre, tak dáme si nejaký upgrade. Skiny asi teraz nebudem dávať. Zdá sa mi, že... Áno, toto je, ak sa nemýlim, z Far Cry 4, z toho Bushmana. Tam sme mali túto kamufláž, tento scope, ACOG a ešte tlmič nejaký. Hej, a väčšiný zásobník samozrejme. OK, ale teraz reálne, čo si chcem kúpiť, je asi... asi tento scope si kúpim. Ovládateľnosť, čo už no. Koľko stojí? Naň máma. OK. A čo ešte? Ešte mi nejaká kamufláž ostane. Aha, to nie, to nechcem. Ale... A to už asi nič si nemôžem kúpiť. Iba scope som si kúpil. Kaž nejaké braničky, kaž. Aha, máme tu aj takúto snajperku. Čo je ako to AR-ko, ale aj väčšie. A tu sú tu aj skinník, ten skin je strašne pekný. A toto je úplne mega. A toto je Jacobova puška. A to není... je to iné. Kaž. To je MBP50, SA50, takáto puška, takéto AR-ko. Toto ešte je kulomety. Ojojo, my tu máme aj kulomety a luky. Ojo, aj brak tu máme dokonca. A luky, fúha. Toto je hra, jak má byť. Toto je hra, jak má byť, opakujem to. Máme tu aj scope. Ej, bisťu, parádny.
Neviem, prečo som povedal bisču, ale to je jedno. Krásne, krásne. Čo ma chceš natočiť, da naučiť, no povedz, čo? Rybarenie, rybarstvo. Máš pravdu? No naučíš ma rybariť? Well, it's good for the soul. It's important not to lose sight of what is and isn't worth fighting for. Way I see it, the biggest problem these days all stem from the fact that most people don't stop and think before they act. Not every problem is solved with a bullet, you know. Anyway, that's just my two cents. If you need any gear or bait or the like, I can set you up. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem a... OK. Naučil by si ma rybariť? Asi tu nemám ľudicu. Tak rybariť sa asi naučíme až v ďalšom dieli. OK ľudia, ja vám veľmi pekne ďakujem za zhľadnutie tejto druhej epizódy z hry Far Cry 5. Je to úžasná hra a nikto ma nepresvedčí, že to nie je úžasná hra. Nádhera, grafika, prostredie, všetko nádherné, jak má byť. Aj túto s krásnym skoupom. Presne tak. Dneska sme toho moc neporobili. Ja sme robili také vedľajšaky a ako hlavnú misiu a hlavný príbeh, ale nevadí. V ďalšom dieli to napravím a budeme sa viacej sústrediť na hlavné misie a príbeh ako na vedľajšaky. A to je bolo asi všetko z tohto videjka. Okay, ešte raz ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a majte sa fantasticky tento dnešný deň. Čaute.